Môžeš začať? Hej, no dobre. No dobre, tak vlastne chcem sa s takým odstupom 1-2 dní vrátiť k tej udalosti, na ktorú sme všetci tak pekne reagovali, tá predpoveď pána Messinga. A vlastne tesne potom, samozrejme bol tam zmätok najprv, že či je to vhodný dátum, nie je to vhodný dátum, alebo presný dátum, tak na základe vlastne nejakej analýzy pôvodného videa alebo pôvodného textu v ruštine, po preskúmaní toho textu, jasne vyplynulo, že ten termín bol z 23. na 24. tam bez akejkoľvek pochyby. Hej. Takže to bola prvá vec. Takže tí, ktorí zvládli tú noc z 23. na 24. tak gratulujem. Bol to presný čas. A druhá vec, čo sa ku mne dostala, je, že veľa bytostí to spochybňovalo vôbec, že to je podvrh, že to je nejaká fikcia, zavádzanie alebo nejaká výplod nejakej umelej inteligencie a že teraz čo to nestihli, že teraz ako ten vesmír pracuje, že tí, ktorí to nestihli, ale sú nejak vedomí, takže sa majú báť, že sa nedostanú do tej vyššej dimenzie alebo niečo podobné. Takže vlastne je to celé blbosť, ako keby, hej, akože takéto spochybňovanie som počul kadejaké. No a teraz ja k tomu chcem povedať jednu vec, tak ako to vnímam ja. Tu vôbec nejde o to, že či to bola pravda alebo nie. Hej, či ten termín bol presný, nebol presný. Hej, tu došlo k jednej úžasnej veci, že tisíce, možno 100 000, možno milióny, neviem, len na našom kanále cez noc bolo prihlásených z priebehu pár hodín vyše 6 000 ľudí, hej, ktorí vlastne sa pripojili k tejto akcii. A tie reakcie, aj tie komentáre boli úžasné v tom, že vlastne každý tam prejavil vlastne takú súdržnosť alebo tú radosť z toho, že niečo vôbec také sa deje. Takže tu vôbec nejde o to, či bola to pravda alebo nie, či tá predpoveď bola pravdivá, nebola pravdivá, ale došlo tu k jednej úžasnej veci, že vlastne tisíce, možno 100 000 bytostí na planete sa spojili a prejavili teda stav svojho vedomia, pozitívny stav vedomia. Čiže túžba po láske, radosti, šťastí, po pokoji a všetkých týchto nádherných, vznešených veciach, ktoré samozrejme sú súčasťou, ako integrálnou súčasťou každej dušičky a patria vlastne, alebo pochádzajú z duchovného sveta. A každý to v sebe má. Takže vlastne je úplne jedno, či to bol správny termín, nebol správny termín. Tá sila toho vedomia a spoločného zámeru, myslím, je tou najväčšou odmenou pre každého, ktorý sa toho zúčastnil. Čiže ja to vnímam takto. Hej. Nemusíme sa tu hádať, že či bolo to správne, nebolo to správne. Či to bolo v správnom termíne, nebolo to v správnom termíne alebo čase. Hej. Ten samotný akt bol božský. Hej. Čiže ja sa z toho veľmi teším. Hej. Mne to, viete, už dávnejšie sa mi zjavil taký krásny obraz, ako na planete Zem sa vytvárajú rôzne strediská, rôzne centra. Sú to maličké čriepky poznania, hej, alebo kde sa sústreďuje poznanie. A tie roztrúsené strediská alebo nejaké skupiny bytostí, ktoré sa tomu venujú, vlastne vysielajú určitý typ energie. A tá energia vlastne v tej správnej frekvencii jedna druhú priťahuje. Čiže tie maličké strediská alebo tie skupinky sa nakoniec prepájajú. Hej, čiže dochádza k integrácii, hej, toho zámeru. A mne prišiel taký krásny obraz, že predstavte si hrniec so studenou vodou a začnete ho zahrievať zo spodu. Hej, hore je studená voda, dole sa začne trošku tá voda zohrievať a dole, na dne, začnú vznikať malé bublinky. Hej, tie bublinky sú tie strediská aj na tej planete Zem. A čím viac pridávame zo spodu teplo, tým tie bublinky sa viac zväčšujú a zrazu dojde k nejakému javu, že jedna bublinka sa spojí s druhou, potom s treťou, štvrtou a vznikne väčšia bublinka. A tí, čo sú hore, stále ponoria prst, stále cítia chlad. Čiže oni nič netušia. Hej?
Ale ty tam dole, hej, tam to už vrie a dochádza k prepájaniu, hej, tých bubliniek a až dojde k jednej úžasnej udalosti, že v jednom momente tá voda začne vrieť. Čiže tie bublinky, ktoré sa pospájali dole na tom dne, zrazu v jednej sekunde vyplavú na povrch a okamžite je hore teplo. Čiže tí, ktorí sú hore a stále si ho vejú v tom chlade, zrazu sú zaskočení, že koľko tepla. A začalo to vrieť, ako to buble. Hej, čiže to je šok, to je stres, ako keby, že skok. To nie je proces. Hej, zrazu z tej studenej hornej vody sa stane zrazu horúca voda. Čiže nie je to pomalý proces, je to šokujúci, je to, ako by som povedal, taký šok, hej, že z ničoho nič sa to stane. Hej. No a toto celé, čo sa aj udialo vlastne z toho 23. na 24. tak tie bublinky sa začali takto krásne spájať. Hej. No a to je len otázka času, kedy vybublú a aj tí hore si to všimnú, hej, že sa niečo deje. No. Takže ja ďakujem všetkým, ktorí aj počúvali vlastne v tom čase ten taký príhovor, alebo neviem, to bolo úplne náhodne nahrané vtedy, toho 23. A boli inšpirovaní vlastne tým videom a zúčastnili sa tejto krásnej akcie. No. Takže a zároveň som dostal vlastne také echo, že v ten večer sa na náš kanál pripojilo ďalších vyše 150 bytostí. Bolo tam ohromné číslo, čo sa týka pozretia. Tak samozrejme, že všetci, ktorí sú či už priamy odberateľ, alebo náhodne tohto kanála, tak chcem vám všetkým poďakovať za pozornosť a teším sa, že ste s nami. Ja mám za sebou úžasný tím, Zlaticu, Ryška, všetkých tých, vďaka ktorým môžete všetky tieto veci pozerať. Tak im samozrejme ďakujem a ďakujem všetkým vám, ktorí sa ako sústreďujete okolo týchto videí. Tieto videá vlastne pochádza, ako ich jadrom je samozrejme staré vedské poznanie. A rozdiel medzi informáciami, programami a poznaním je v podstate to, že poznanie nás vždycky vedie k rozoznávaniu ilúzie od pravdy. Čiže poznanie znamená poznať pravdu. Nie je to stav, že poznám, koľko atom má elektrónov alebo neviem, neutrónov a z čoho je zložený hmotný vesmír alebo celé stvorenie. Nie. To je jednoducho princíp, kedy jasne rozoznávam pravdu od klamstva. Hej, to je stav poznania. Takže pokiaľ chcete byť v pravde, pokiaľ vás táto forma poznania priťahuje, tak vlastne ste asi na správnom mieste. No, a ja vám za to celé ďakujem. Takže do úrovne môjho poznania a do úrovne vlastne samozrejme mojich vedomostí veľmi rád to s vami zdieľam. Takže pokiaľ by ste mali nejakú túžbu po nejakej téme alebo po nejakej prednáške, ktorá by vás zaujímala, kľudne napíšte do komentárov alebo priamo Zlatici alebo Ryškovi. Hej, vlastne, tam bude zverejnené budú tam zverejnené maily. Takže vlastne môžete sa priamo osobne zapojiť tiež do toho diania aj na tom kanáli. Takže dobre. Tak, ďakujem veľmi pekne, všetkých vás pozdravujem. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay.